nového videa a dneska si idem zahrať znovu a opäť Rivals, čo je vlastne hra, ktorú som strašne dlho nehral a prakticky ani nenatáčal, každopádne tu hrám proti nejakej 19 ako prvú hru. Dám si samozrejme moju obľúbenú Crossroads, teda sa posnažím. A áno, je to Crossroads, super. OK. Vyberám si snajperku, daggersky, knifeku, určite a medkit, kámo. Moja obľúbená vec, medkit. Oh yes. Medkit som si kupoval už dávnejšie, ale bohužiaľ som to nechcel natáčať, pretože som momentálne hral. Ale proste, no, to nevadí proste. A tam je typek. Bum, bum, bum. Má jednu dole. Ej, čo ti dáva, kamo, kde je? Tam je, ho vidím ho. Jak je taký rýchly, more? Kamo, čo mu je? OK. Má 50, ale dole. Skúsim ho, kamo, najko, poď. A poď si povie, ha? Čo ide skúšať? Kde je ten pičak? Tu je. Poď, kde si tu? Kde si, kamo? Tu si, haja. Tu máš bombu. Daggerskami na teba. Dobre, vyzerá, že toto je jeho alt účet, pretože je celkom dosť dobrý. Takže možno má to akože na počítači a teraz ako má účet takýto. Bum! Yes, kámo, je dole. OK, prvú hru z 3 som vyhral. A dám si klasicky tie 3 hry po 5 kol, jak je to vždycky vlastne v Rivals. A strašne som sa vám chcel poďakovať za to, že ste dali 62 odberateľov, čo je strašná pálka. Ja vám za to strašne ďakujem. A budem robiť teraz súťaž od toho Brainrota. A ešte sa rozhodnem, ktorý to bude. Každopádne bude to nejaký dobrý secret. Ale vyberám Rihorcu na kola šťastie, to dám potom do shortov. A takisto dal som tam aj žrebovanie, takže všetko tam bude. A Broma dal knifekou, super. To je perfektné. A takže vlastne všetko tam bude, všetky pokyny. Napojite sa kľudne s prázdnou basekou alebo na vašom private serveri. Je to úplne jedno, ide mi iba o proste Brainrota. Ja sa tam tiež napojím iba s tým Brainrotom. Takže napísali ste veľa nikov, veľa odberateľov ste dali, takže nemám akože žiadne nutkanie tú súťaž nerobiť, takže súťaž bude. A ja už idem podať tohto typička, ktorý sa celkom laguje, ale dám ho, určite ho musím dať. One. Áno, Bogebule dostal obrovský úplne. Yes, kámo, máme ho. Každopádne vyhrávame 2-1, takže ešte 3 kola by som musel vyhrať. Takže by som ho chcel dať celkom rýchlo a hlavne už... A, ja som ho videl. Ne, kámo, iba 50. A počkaj, nájdem ho, návkou. Haja! Super. Gratulujem. 2-2. Pardon, a napíšte mi ináč do komentárov, že či by ste chceli zeditované video od môjho editora, ako bolo video predtým, čo bol Hypershot. Takže určite si ho pozrite. Dávam ho aj tuto hore vpravo v karte, tak si ho môžete už teraz pozrieť. A budem strašne rád, keď mi na to dáte odber a aj like. Veľmi by mi to pomohlo. A mi to píšu zase niekto. Počkaj, škoda. Ne, kámo. Zase bomba. Ne, on je dobrý, kámo. Poď už tou knifekou, kámo. Ach jo, že toto robím, kámo. On ma bude takto naťahovať a vyhra raz. Nie, kámo, on fakt vyhra, kámo. Ja som medkit. Rýchlo, niekam choď. Sem, to bude dobrý plán. Tak. A medkit, rýchlo. Musíme to rýchlo dohealovať, kámo, lebo s 8 HPčkami to asi neprežijem. A 78, okej. Au. Kamo, idem snajperkou na blízko, čo je najhoršia kombinácia Broma assault drivekou. OK, vyzerá to, že toto není síce jeho alt účet, ale aj keby nebol, tak toto je fakt akože najlepší playerka. Mega dobré hra. No ja si ho Takže poďme na to. Najkámo. Ospravedlňujem sa, vám vypojili sa mi sluchatka, takže zvuk bude možno teraz trošku horší. Ale ospravedlňujem sa vám za to, takže poďme pokračovať. Ja ho musím dať. Kde je? Kamo, nevidím ho nikde.
Počkaj. Toto není. Tam je. Počkaj, idem na ňu tak potičku. 50 ma dole. Áno. Nie. Bro. Fúha, tak toto je problém. Tak toto je brutálny problém. Kam on... Kde je zase? Kam? Zdrho, kam? No kde tam? Ja si ho podám, kam. On ma trošku podľa mňa trolí, ten typek. Každopádne... Neviem. Môže dagerskami. Kámo, prečo sa tak seká, brosky? Bo sa strašne seká. Ja potom neviem. Poď, proste sa mi to seká, kámo. Ne. Musím ho dať, toto je prestrelka, kámo. Toto je hrozná prestrelka, tuto. Ne, kámo. Aha, zabila ma Flergana. Aha, dobre. Typek to celkom dal. Musím uznať. Ale... Bohužiaľ, čo mám robiť, no? Každopádne by som ho chcel nájsť, kde je. On sa sekne, kámo! OK. Tak nemal šancu, kámoško. Bro nemal šancu, totálne vôbec. Úplne kúkt, kámo. Každopádne strašne sa vám ospravedlňujem za to, že sa mi vypla kamera. Teda, nie kamera, ale slúchatka. Bum! Dám si ich nabiť. Majú vybitú baterku. A ide under that. OK, kámo. Fú, poďme. Poďme bomby, musím vyhrať. Tam je. O, nie. Kámo. On je tu. Dobre, to nevyzerá. Bude tam. Ne, zase mu nedal, lebo sa sekol. Tak fajn. Tak poď ty zmrdečiek. Kde si, kámo? Tu si. Haja. Ne. Kámo! On ma ide troliť? Fakt ma ide troliť ten bro? No tak to vyhrá, keď ma ide takto troliť. Abo zdram. Sledujem ma stále. Už sa hýlujem, kámo. Ne. Opáš sa. Yes, kámo. Yes. Mám 107 HP. Haha. Opičiačik môj. Idem na ho dagerskami, kámo. On má viac HP. To si robíš srandu, kámo. OK, prvú hru vyhral on. Ach jo. Možno si tam proti nemu aj druhý. Uvidíme, kto sa dojde. Každopádne, toto bolo celkom zahambenie, kámo. Prvne poviem vám. Ale... Neviem. Bohužiaľ, no. Ide niekto? Či nejde? Nejde, bro. Je. No poď. Bro, čo to nejde? Bro, s kým sa to odpojilo? Tak, nič, bro. Tak asi nikto nechce ísť, tak zatiaľ si dáme opening a keď to nepôjde, tak... Asi bude iba jedna hra. Počkaj, backpack. Mám tu nejaké veci, takže si ich poďme otvoriť. Mám tu 5 týchto, takže otvorím 3. Takže je to taký trošku opening. Takže poďme na to a... Na knajfku, na toto a na takú zbraň. Dobre. Na 2 zbrane som dostal. Ukáž, počkaj, ne, furt klikám weapons. Ach jo. Dobre, otvoríme si už po jednom. Takže ukáž. Je tam 10 gallon head sa to volá. Divné. A teraz idem otvoriť jedenkrát toto na RPGčko, je to nejaká vec. Takže uvidíme. A Pout Cactus, OK. Teraz poďme na toto, na dagersky. Čo padne?
Pufferfish, ok. Tá je známa z Minecraftu. Golíbek, tak to chcem vyskúšať, čo to je. Ja to ti dá veci. No, tak úplne do plusu, ok. Tak otvorím si toto. Charm kapsul jednu. Tak, to trošku nešlo. A ukáž, čo padne? Lifeboy, ok. Otvoríme si tie peky. Ukáž. Otvoríme pek, tak. Yes, kámo. Tak to chcem. Prosím, vypadne na niečo takú zbraň, ktorú používam. Freeze na onú pištolku klasickú. Ok, to je dobré. To je dobré. To berem. A otvorím už iba tieto dve boxy. Takže otvoríme tento, čo vedne... Prosím, skin. Skin, ale nemá pekný. Dobre, prosím, skin. Randbox, prosím, box, daj mi šťastie. Tiež skin. Yes, kámo, 2 skiny. 2 skiny mám. Dobre, super. Tak asi už skončíme. Takže bohužiaľ už nikto nechce hrať, takže ja sa vám ospravedlňujem. Dajte lajky, odberiaľ zvončeky a vidíme sa v ďalšej videa. Čaute.